31-ročný ukrajinský brankár Konstantin Simčuk. Jeho gólový priemer sa v ruskej superlige v tých zápasoch, ktorých ho Nabokov pustil do bránky, a napokon ich nebolo až tak málo. 28, vyšplhal tesne nad hranicu 2 gólov na jeden zápas. Dobrý Jonsonov forechecking. Ale Ukrajinci iba odovzdali puk a potvrdzujú tak povesť týmu, ktorému to ako tak ide po útočnú modrú čiaru, ale potom sa už naši východní susedia nevedia príliš presadiť. Zvlášť nie proti tak dobre organizovanej defenzíve, akú majú Švédi, aj keď aj tam ešte sa dajú nájsť také okienka, ale Bengt Åke Gustafsson už pri svojom nástupe do funkcie vyhlásil, že už to nebude tak, že švédski hokejisti pri príchode do reprezentácie sa budú musieť sústreďovať na odlišný herný štýl, než na aký boli zvyknutí v kluboch. Gustafsson ako klubový coach Färjestadu veľmi dobre vie, aký sa v švédskej Elitserien praktikuje väčšinový herný systém, no a aj sa o niečo také pokúsil so stiahnutým centrom. V systéme 2-1-2. No ale teraz sa z toho môže narodiť prečíslenie a aj gólová šanca 1-2. Henrik Lundqvist inkasoval gól v 27. minúte. Bogdan Savenko prvým ukrajinským strelcom na 69. majstrovstvách sveta v hokeji. Hokejista, ktorý pôsobil aj v českej extralige, ale dostal naozaj fantastickú prihrávku a potom sa už mohol opýtať Lundqvista, kam to chce. S kratučkým backendovým blafákom si poradil fantasticky, nasmeroval ho pomedzi betóny švédskeho brankára, ale pochváliť treba naozaj Vasila Bobrovníkova za to, že išiel obetavo do súboja a že fantasticky uvoľnil svojho spoluhráča. V českej extralige pôsobil v sezónach 98-99 v Opave a potom aj v nasledujúcej sezóne medzi havížovskými Pantermi. Má za sebou pôsobenie aj vo fínskej SM lige, týme Lukko Rauma a Kaipa Kuopio. A takisto ako je to u Ukrajincov dobrým zvykom, aspoň u tých špičkových Ukrajincov, že nepohrtnú ruskými petrodolármi. No a tento raz sme si mohli vypočuť od Vladimíra Šindlera, iba 34-ročného hlavného rozhodcu, že okrem spomínaného Bobrovníkova si asistenciu pri tom góle pripíše aj Jurij Guňko, hráč, ktorý nosí číslo 2.